kreslila, ale som vyrábala s polystyrenovej guli. Môžem povedať planety? Merkúr, Venúša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Urán, Neptún. A vlastne vo vesmíre by nemohol byť život, lebo tam nie sú stromy a nemáme kyslík. A potom vo vesmíre je ešte 5000 stupňov. A to žlté? Toto je Slnko. Uh-huh. No, na ktorej planete je život? Na Zemi. Na Zemi, dobre. Tak aj krásne. Neplatný medzi slnečnou sústavou. Je v slnečnou sústavu, nepatrí medzi planéty. Je to trpazličia planétka, áno. Toto je ten výbuch toho Slnka. Môj slnečný projekt pomáhala mi s ním moja sestra. Ja som si vytlačila Merkúr, Venúšu, Zem, Mars, Saturn, Neptún. No, prečítaj nám nejakú zaujímavosť, čo si našla na internete, alebo encyklopédii. No, o to si tam môže nám prečítať, jednu si vyber. Čo je vesmír? Vesmír je celý svet a všetko okolo neho. Sú to všetky hviezdy a planéty. Zem je so svojimi rastlinami a zvieratami. Ty a ja, slovom všetko. Pš, dobre. Slnečná sústava.